Nášho ďalšieho hostia v štúdiu vítam Viktora Kostického, obchodného vyjednávača. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pán Kostický, povedzme, že zamestnanec uvažuje nad tým, že teda naberá odvahu, že pôjde za tým šéfom, vyžiadať si vyšší plat. Čo by mal zvažovať, ak ešte nie je veľmi rozhodnutý, či to vôbec riskne v úvodzovkách? Je tam viacero bodov. Jeden z tých bodov je, aký mám vzťah s nadriadeným. Poviem úplne na rovinu, keď mám zlý vzťah, moje šance sú mimoriadne slabé, ale keď stačí mať len priemerný vzťah, už to ide. Keď mám dobrý, zvýšuje sa šanca. Ďalšia vec je, aký podávam výkon, čo o mne vravia. Keď môj výkon je priemerný, čo väčšina ľudí vlastne má, tak moje šance tam sú. Keď je nadpriemerný, moje šance sú veľmi vysoké. Iba keď je podpriemerný, vtedy je to problém. Takže takéto veci by som zvažoval. Zvažoval by som aj situáciu, že približne ako sa darí firme a určite by som to nerobil vtedy, keď akurát sú nejaké štandardné ročné zvyšovania výplat. Povedzme, že v nejakej firme sa to dáva, že v apríli a v marci to komunikujú, tak hneď to začať v máji asi není úplne také múdre. Radšej si nechať trocha taký odstup, ale nečakať z môjho pohľadu iba na to štandardné zvyšovanie, lebo tam to nemusí byť toľko, koľko by ste chceli. Ako by sa na takýto rozhovor mal človek pripraviť? Je dobré pripraviť si nejaké tabuľky svojich výkonov, aby sme mali nejaké argumenty, alebo je dobré nechať sa tak viesť akoby svojou intuíciou iba? Skôr by som povedal, že tie tabuľky tam nie sú vhodné v tomto. Vždy sú špecifické situácie, ale lepšie, toto není príliš o tabuľkách, toto je skôr, tvoj nadriadený ťa už pozná. On už má vytvorený na teba názor a on už vlastne, ty to len dosunieš tam, kde je to potrebné, takže tam netreba dokladovať, že aký som ja dobrý zamestnanec, on to už vie, ona to už vie a preto skôr tam ide, by som povedal, o emócie, ako o nejaké konkrétne, veľmi výrazné fakty. Všetko máte premyslené a už aj sedíte z očí v oči svojmu šéfovi v horúcom kresle. Teraz sa pozrite na to, ako môžete rozhovor o platovom vyjednávaní zvládnuť ako profesionál. Úplne na rovinu sa priznám, že není mi to ani úplne príjemné toto robiť. Úplne prvýkrát vlastne v živote takúto vec idem povedať, ale mám pocit, že to dospelo do takého štádia, že cítim, že by som to už mal povedať. Deje sa niečo, čo by som mal vedieť? Vlastne áno. Ďakujem ti. A v prvom rade by som ti chcel povedať, že ja mám túto firmu rád. Rád tu robím. Moja práca ma naplňa. Ja ťa ako nadriadeného rešpektujem. Zároveň už dlhodobejšie mám taký pocit vo mne rastie, že nie som úplne spokojný so svojím finančným hodnotením. A ja som v podstate iba prišiel sa ťa spýtať, že čo sa s tým dá urobiť. Rozumiem. No pozri, ja v mojej pozícii nemám veľmi moc s tým sám niečo urobiť. To znamená, ja to budem musieť prebrať s manažmentom. To neviem, kedy sa s nimi podarí stretnúť. Takže rozumiem, ale budem to musieť s nimi nejako prebrať. Ja som ani neočakával, že ty teraz povieš, že tu máš o 200 € väčšiu výplatu. To som neočakával. A skôr mi ide o to, že keď tú informáciu, požiadavku pôjdeš hore predostreť, že či ju predostreš takým spôsobom, že to vlastne ty chceš, že za mňa budeš bojovať. No, ľudí na trhu nie je veľa, takže pokúsim sa urobiť najlepšie, čo budem vedieť, aby sme ťa udržali, ale neviem ti slúbiť dneska nejaký výsledok, samozrejme. Ja by som to veľmi vážil, ak by to tak bolo. Takže dobre. A kedy sa, prosím ťa, môžeš ísť stretnúť s tým človekom, ktorý rozhoduje? No, my máme pravidelné meetingy, takže ja to tam dám do agendy, že mám takúto požiadavku, že sa s tým chcem o tom porozprávať, no a keď na to príde reč, tak potom to s ním preberiem. Máme toho akože celkom veľa, ale tak môžem sa na to opýtať. Teraz sa priznám, že som trocha zmetený, lebo ja neviem presne, čo si myslíš. Keď povieš, môžem sa na to opýtať, ja teraz neviem, či za mňa ideš bojovať, že to chceš získať.
Lebo mám pocit, že to je doslova v tvojich rukách. Oni si dajú áno, nie, ale ide o to, akým spôsobom to predostreš. Viem sa o to pokúsiť. To viem a výsledok sa uvidí. Takže vlastne sa pokúsiš. No, to je pre mňa veľmi dobrá informácia. Ďakujem ti pekne. Urobím všetko preto, aby sa to podarilo. Veľmi pekne ti ďakujem. No tak ja teraz veľmi očakávam, čo sa stane o 2 týždne. Ja som veľmi zvedavý. A verím ti, že sa ti to podarí. Videli sme inšpiratívny model, ako viesť rozhovor so zamestnávateľom a skúsiť si vyjednať vyšší plat. Povedzme si, pán Kostický, tie podmienky, za akých je možné toto uviesť ako dobrý modelový príklad. Kontext vždy rozhoduje a všetko sa prispôsobuje do kontextu. Toto bol taký kontext, ktorý sme ukázali, síce improvizácia, ale kontext taký všeobecný. To znamená, nie som lepší zamestnanec, nemám nejaké lepšie hodnotenia. Nemám nejakú fakt neprestrelnú informáciu, že mám historicky nejaký najhorší plat. Som v podstate len bežný priemer. A zároveň ani nemám nejaký dokonalý vzťah so šéfom, to bolo vidno, boli sme len takí normálni. Takže a napriek tomu som do toho išiel, len tá celá základná myšlienka je tá, že toto bolo ako scénka z veľkého korporátu. To znamená, že nerozprávam sa s konateľom, nerozprávam sa s tým, kto naozaj rozhoduje. Rozprávam sa s tým, a to je veľmi dôležité chápať, či sa rozprávam s tým, ktorý má byť posol mojich správ vyššie, alebo sa rozprávam s tým, kto to naozaj rozhoduje. Toto bol jednoznačne posol mojich správ. A či to tam bolo vidno, alebo nie, celý čas som sa snažil robiť to, že choď tú informáciu poslať ďalej a vyzistiť to, že či za mňa budeš bojovať. Lebo je obrovský rozdiel prísť, kebyže ten nadriadený príde za tým, ktorý naozaj rozhoduje, príde, že vieš čo, je tu taký Viktor a on chce zvýšenie, ale ja si myslím, že to nemá dostať, tak aká bude odpoveď? Vieme, aká bude odpoveď. A je rozdiel, keď príde ten môj nadradený za tým nadradeným ešte vyššie spôsobom, že vieš čo, ja tu mám fakt problém. Ten Viktor, no nie je to úplne najlepší zamestnanec, ale keď ho stratím, my máme problém. Naše straty sú väčšie. Ja cítim, že on to začína mysleť trocha vážne. Dajme mu niečo. Keď toto sa stane, tak naše šance sa radikálne zvýšili. Čo je absolútny základ toho, ako sa v tom rozhovore so svojím šéfom prepracovať k tomu vyššiemu platu? Čo je z vášho pohľadu naozaj potrebné v priebehu toho rozhovoru dobre zvládnuť? Základ prejavovať rešpekt, ale nie slízko, ale taký úprimný, lebo toto není situácia biznis partnerov, dvaja rovnakí partneri. On je môj nadriadený a on doslova som jeho, prepáčte, že tak poviem, jeho zajatec. On keď to nepôjde ďalej posunúť, tak sa nič nestane. Tak som tam robil také veci, že ja ťa rešpektujem a ja si vážim, čo robíš, ale musím aj dať požiadavku na stôl, čo vlastne chcem. A tá požiadavka bola, ja som nepovedal rovno chcem 500-600 eur, ja som povedal, čo by si s tým mohol pre mňa urobiť. Tá loptička je hodená. Dookola. Ja stále hážem loptičku na druhého, nech to druhý rieši. Alebo popravde ja to nemám ako vyriešiť. Ja nemám tú moc. A v skutočnosti ani on nemá tú moc v tomto kontexte. A to som tam stále robil. No a najštandardnejšia vec, čo nadriadení robia, ale to neznamená, že sú zlí ľudia, ale je to prirodzené. My nechceme dávať výnimky, lebo výnimky nám škodia. Ja keď budem ten nadriadený, ktorý príde za inými nadriadenými a stále bude pýtať výnimky, tak sa to, pardon za ten výraz, na mňa to zle znesie. Takže štandardná vec, čo chceme robiť ako nadriadený, je povedať, oddialiť to, povedať, ale bude ročné zvyšovanie. Alebo povedať, teraz je náročná situácia. Alebo povedať, ale však tvoj plat, a prečo by som to robil? Nebolo by to nespravodlivé voči ostatným? A všetky takéto veci, čím sa to snažil len oddialiť. A v tejto ukážke sa ma ten kolega snažil to oddialiť tým, že síce to pôjde dať, ale on nevie, ece homo, nevie, čo oni urobia. A tak ja som z neho cez sumarizáciu získaval dobre, ale pôjdeš za mňa bojovať? Ja som urobil falošnú sumarizáciu. Správne tomu rozumiem, že keď tam pôjdeš, budeš za mňa bojovať? A ja čakám, aby mi povedal tú pravdu. Lebo manažér môže povedať, áno, idem to skúsiť a pardon, že tak poviem, nikdy tam nepôjde. Čo môže byť počas takéhoto rozhovoru pre zamestnanca signálom, že už by mal asi ubrať plyn? Aká reakcia šéfa? Ako v tom čítať? Komplexná otázka. Kebyže mám vybrať, ak tam prídu príliš výrazné emócie z druhej strany, to je príliš veľká negativita,
treba deeskalovať, ale napriek tomu si ísť za tú požiadavku. Ale ja nevravím, že ja nerozkazujem, ja nepresadzujem svoj názor. Musíš mi zvýšiť výplatu o 300 eur. Ja vravím, čo s tým môžeme spolu urobiť. Teraz sa pozrime na to, aké najčastejšie chyby robia ľudia pri vyjednávaní o vyššom plate. Michal, ja som dnes za tebou prišiel s takou vecou, že doslova o výplate idem rozprávať. OK. A ja mám... Ja vidím, že je možné získať väčšiu výplatu a ja už dostávam... Tak by som to povedal, že potrebujem zvýšiť výplatu a ak sa nezvýši tá výplata, tak... No. Čo no? No, je tu aj nejaká iná ponuka a treba to riešiť. A čo ja s tým mám urobiť? Pán Kostický, kde by sme tuto v tomto videu modelovom príklade mohli vidieť nejakú chybu na strane zamestnanca? Tá chyba bola v tom, že ja som pretláčal svoj názor. A veľmi často ľudia vyjednávajú nátlakovo, dávajú ultimáta na stôl a snažia sa svoj názor presadiť, že takto musí byť, ale ten druhý nemusí. To není len o tom, že je to veľmi aj o emóciách, je to o takom zladení sa do určitej miery. A keď budem na šéfa tlačiť, tak ja môžem vstúpiť na jeho ego. No, ja nemusím. Však ty nie si nenahraditeľný, neuveriteľne dokonalý človek s neuveriteľným know-how. Takže ja to robím vlastne priateľsky. Ja si ho získavam ako na svoju stranu, ale chcem, aby išiel tam ďalej. A pokračujem. On ma odpíše raz, on ma odpíše druhýkrát, on ma odpíše tretíkrát, ale stále takým relatívne milým spôsobom ho posúvam ďalej a zisťujem, či naozaj tam pôjde a či naozaj bude za mňa bojovať. Je podľa vás vhodné hovoriť svojmu šéfovi aj o možno takej rodinnej pozícii, finančnej, horšej situácii v rodine toho zamestnanca, ktorá by mala byť aj dôvodom na zvýšenie toho platu? Tá dlhšia ukážka to bola situácia, že nemám doslova nič v rukách. Idem si len zvýšiť výplatu a ja nemám nejaký argument, nič sa mi v rodine nestalo, nič také. Ale ak mám náhodou nejakú silnú vec, tak vtedy sa to dá využiť. Len tá silná vec veľmi často absentuje. Takže ak mi veľakrát bolo vravené, že mi to budú zvyšovať, vtedy mám silnú vec. Ak mi bolo vravené, že naozaj mám vynikajúci výkon, tak to môžem tam do toho dať, ale aj tak postupujem rovnakým spôsobom. A s tou rodinou súhlasím, ja to teraz len tak super rýchlo zahrám. Ja teraz prídem, keď smiem, vy ste moja nadriadená, ja poviem, Slavka, prepáč, ja mám jednu strašne, ja to poviem úplne, ja som absolútne, pardon za ten výraz, v ryti. Moja manželka jej včera diagnostikovali rakovinu. Nám to nevychádza. Ja som úplne hotový. Ja neviem, čo mám teraz robiť. Čo mám teraz robiť? Vidíš, čo teraz robím? Ale to nemôžem klamať, to musí byť pravda. Nie je to také emočné vydieranie? Keď je to pravda, nikdy v žiadnom prípade neklameme. Ak by to bola pravda, ja odpovedám na otázku. Ak by tam rodine niečo bol naozaj prúser, vtedy, ak by tento zamestnávateľ nepomohol, tak si druhám povedať, že to je veľmi zlý zamestnávateľ. Ale toto je tak výnimočná situácia, jedna z tisícov, že to som len ukázal, ale vlastne nevyužiteľná, ale ak by sa taká situácia stala, tak to je samozrejme silnejšie ako tá dlhá ukážka, ktorá bola len taká modelová, že ja vlastne nemám nič v rukáve. Ale závisí vlastne od toho, aký je ten vzťah medzi zamestnancom a zamestnávateľom. Alebo nie. Že v takýchto hraničných situáciách už teda sme aj osobnejší, aj napriek tomu, že si možno netýkáme. Dve základné veci sú, keď za mnou chodia ľudia, že by chceli zvýšenie výplaty, však kto by nechcel vyššiu výplatu, ja hneď zistujem prvé dve veci. Aký máš vzťah nadriadeným a keď je veľmi negatívny, tak nemá to až taký príliš zmysel. Alebo keď má zlé hodnotenia, horšie ako priemer, tak tvoje šance sú mimoriadne nízke, ak nie si nenahraditeľný, absolútne nenahraditeľný. Takže tieto dve veci, a keď som už len priemerný, už sa to dá. A keď je to nadpriemer, šance sú už pomerne fakt vysoké. Povedzme, že všetko zamestnanec urobil správne, na rozhovor sa dobre pripravil, všetko, dá sa povedať, dobre vyhodnotil a aj ten rozhovor dobre, dá sa povedať, profesionálne viedol. Výsledok ale na konci dňa nie je uspokojivý. Čo potom ďalej? Tam je veľký rozdiel, či nadriadený za mnou príde a povie tak teraz, že dobre, podarilo sa mi za teba vybojovať nejaké zvýšenie, niečo mi povie, ale ja som chcel viac. Tak toto je kontext taký, že Slavka, veľmi pekne ti ďakujem, vážim si to. Na druhej strane nesplnilo to úplne moje očakávania. Ja ako vyjednávač, ja sa nezastavím, ja idem ďalej.
zoberiem, poďakujem a idem ďalej. Keď je kontext taký, že mi nič nedajú, tak minimálne som vsadil chrobáka do hlavy a keď mi to je komunikované, tak čo teraz urobíme? Ak by sme mohli hovoriť možno o nejakých presných sumách. Povedzme, zamestnanec má predstavu, že potrebuje zvýšiť plat o 300 eur. Ako začať vlastne hovoriť o tej konkrétnej sume, keď tá situácia je vyhodnotená tak, že mám ten priestor hovoriť aj o konkrétnej sume? Tak ako sa vlastne postaviť k tej sume tak, aby som na konci dňa vedela tých 300 eur vyjednať navyše? No, poviem jednu vec, čo asi ľudí neprekvapí. Je dobré si dať takú vatu, keď sem 300 eur, povedz 350, povedz 400. Lebo vysoká pravdepodobnosť, že ti nedajú 300, dajú ti o niečo viacej. Menej, pardon. To je prvá vec. A druhá, že podľa mňa je lepšie najprv začať spôsobom, že nepovedať to a čakať, čo sa deje. A veľa nadriadených sa spýta, no a koľko vlastne chceš? A vtedy povedz, že byť pripravený a povedať, no moja predstava, že by sa mi toto vyriešilo, tá situácia je 350 eur. Jednoducho to povedať. Za tým není žiadna nejaká veda. Však vlastne ja som dobrý človek, ja chcem iba vyššiu výplatu. Čiže je vhodné možno trošku nadhodnotiť tú svoju predstavu a potom čakať, že sa niekde v strede možno stretneme? No v žiadnom prípade nechceme sa stretnúť v strede, ale áno, vo vyjednávaní to je psychológia v podstate, že tam nejde ani tak úplne o tú sumu. Pre zamestnanca ide, ale je to psychológia. Druhá strana veľmi málo kedy chce... Ľudia nechcú prehrávať. Ten pocit nechcú zažívať a keď ti dajú všetko, čo si pýtaš, tak vlastne ako keby prehrali. Takže preto ľudia majú tendenciu vo vyjednávaní dať ti o niečo menej, že vybavené, ale neprehrali sme úplne. Tam je veľa, to si my ľudia príliš neuvedomujeme, ale je tam veľmi aj zapojené také trocha ego. Nedaj mu všetko to, čo si pýta. Takže áno, dáva to troška logiku, len potom to nehrá, potom, že ale ja naozaj, moja predstava je tých 350. A potom, keď dostanem 200 iba, a už mi to stačí, som spokojný, tak ja môžem urobím okúňanie, že ďakujem a dobre. Nesplnilo to úplne to, čo som chcel, ale dobre. Ale ja som už dávno spokojný. To je vyjednávanie. Vytvoriť aj dojem. To bol Viktor Kostický, obchodný vyjednávač. Ďakujeme veľmi pekne za všetky vaše rady a prajeme ešte pekný deň. Ďakujem pekne. Sme na konci. Zajtra tu budeme so súhrnom najdôležitejších ekonomických správ tohto týždňa. Pozrite si reláciu Týždeň v ekonomike o 16:30. Dovtedy dovidenia.